Dnes si predstavíme umelca, ktorý bude našou ďalšou inšpiráciou. Volá sa Paul Klee. Bol to nemecko-švajčiarsky maliar. Jeho tvorbu ovplyvnili viaceré umelecké smery, ako expresionizmus, kubizmus aj surrealizmus. Vo svojej tvorbe používa rôzne tvary, farby a symboly. Zjednodušuje realitu a potláča perspektívu. Jeho diela sú podobné detskej kresbe, jednoduchosti a čistote a vidieť to v geometrických maľbách miest. No a práve my si dnes takéto geometrické mesto vytvoríme. Pri dnešnej tvorbe budeš potrebovať malý biely výkres, voskovky alebo olejový pastel, dôležitá bude biela voskovka alebo sviečka, vodové farby, nádoba s vodou, štetec a ceruza. Pre nás dnes budú dôležité iba čiary a geometrické tvary. Nakreslíme si domy bez okien, dverí, kľúčiek či komínov. Budeme ich teda zjednodušovať. Ceruzou si jemne načrtneme ulicu domov. Po krajoch výkresu si naznačíme rám a dovnútra si jemne načrtneme ulice domov. Dom môže tvoriť rôzny pásik, rôzny štvorec, rôzna výška domčeka a túto časť si zase rozdelíme na menšie plochy. Do pozadia nad kopce si môžeme ešte dokresliť okrúhle slnko. Kopec môžem rozdeliť ešte na nejaké menšie časti. A do dolnej časti, kde má byť rám, si môžem napríklad nakresliť rieku s rybami. Celé mesto, všetky nakreslené časti si obkreslím bielou voskovkou. Ak som ceruskou veľmi tlačila, tak si to trošku tak pregumujem, aby mi tú cerusku až tak vidieť nebolo. Všetky plochy si teraz začneme vyfarbovať farebnými voskovkami tak, aby nám ostali biele línie. Aby sme obraz ešte viac zvýraznili, vymalujeme si ho celý tmavšou farbou, to vnútro okolo rámu.
Voskovky nám odpudzujú farbu, to znamená, že farba nám chytí iba na tie miesta, kde tá voskovka nie je tak silno natretá. No a teraz ešte môžeme dotvoriť nejakými ornamentami rám. Dom inšpirovaný podľa geometrických malieb umelca Paula Klee je na svete. Teším sa na online hodinu a vaše práce.